Dobrý deň. Hm. ale musím ísť do školy a tie zlé dievčatá určite zase niečo na mňa vymysleli. Nemám chuť. Hanka, už si hore. Dobré ránko. Nejdeš do školy? No, ale áno, len sa mi dnes nechce tam ísť. Sú tam také dievčatá a robia mi stále zlé. Hanka, to neznie dobre. Čo to za dievčata, Také protivné. Nemám zavolať triednemu? Nie, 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 mami, nevolaj. Ja to už nejako zvládnem. Dobre, dobre, ja už idem do školy. Dobre teda, ale keby sa to nejako vyostrilo, Hanka, určite mi povedz. Och, čo spravím? Chcela som sa nejako pomstiť, ale nič som nevymyslela. Dúfam, že Milka bude mať nejaký nápad. Chcela sa so mnou ráno stretnúť. Hej, dobré ráno, idem do škôlky. Počul som, Hanka, že ti robia zlé dievčatá. Chcem ti pomôcť, lebo ja som na toto expert. No, to ti musím dať zapravdu, keď ide o takéto veci, že si odborník. Uh, mám pár nápadov. Môžeš vytiahnuť osviežovač zo záchoda a ponúknuť im ho ako keks, možno to zjedia. To by bolo super. Alebo im urob slizovú sprchu. To by si ale potrebovalo veľa slizu. No ja by som ho zohnal, poznám veľa ľudí. Tá kocka z WC, to by bolo nebezpečné, to sa nesmie jesť. Ale s tým slizom? Hm, to nie je zlý nápad. Dobre, musím ísť, ak budeš niečo potrebovať, povieš mi to a zoženiem. Ďakujem. Hm, no nie sú to zlé nápady. S tým slízom to znie dobre, ale treba to naplánovať. No dúfam, že Milka bude mať nejaký dobrý nápad. Hanka, renieky máš nachystané, najed sa. Mm, nie, mami, diky. Vezmem si desiatu. Dohodla som sa už s niekým, ponáhľam sa. Dobre, len neurob žiadnu hlúposť, Hanka, s tými dievčatami. Pomsta nie je riešenie. Áno. Pomsta nie je riešenie, ale ja už to tak nenechám. Kde je tá Milka? Mala tu na mňa čakať. Hej, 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 pšt. Čo robíš za tým stromom? Stalo sa niečo? O, nie, myslel som, že sa skriem, keď ideme robiť tie tajné veci. Všetko je pripravené. Super, a čo si prichystala? Nejakú slízovú sprchu? Slíz? Nie, nie, mám niečo oveľa lepšie. Porozprával mi to môj brat, je to fakt super. No a kde je to? Ja nič nevidím. Aha, veď sa pozri, Janka, tu priamo pre tebou. Sama som to pripravila u piekla. O, vyzerá to ako želé, ale... Čo na to má byť zlé? To je pomsta? Hanka, nechaj sa prekvapiť, je to fakt cool. Uvidíš, čo to je, fakt malé prekvapenie, aj keď... Á, dosť hnosné. Mm, dobre, Milka, verím ti, počkáme na dievčatá. Áno, počkáme. Ale ako si mi ich opísala, Určite mi ten koláčik vezmu a potom sa stane veľké nešťastie. <laughs> ja idem rýchlo na vecko. Uvidíme sa o chvíľku, Hanka. Och, to je úžasné, že Milka mi pomáha. A celkom sme všetky tri teraz dobré kamarátky aj s mijou. Dobré ráno. Už si tu Hanka výborne usilovná. O, opa, určite. Prečo si tu tak skoro? O, prečo si prekvapená? No, nepočítal som s vami. O, ale už vidím, prečo niekto tu má narodeniny. Čože sa to pieklo? O, to priniesla Milka, ale nemá dnes narodeniny, ona len niečo oslavuje. Aha, OK. Nemám však potuchy, čo to je. No, keď oslavuje, určite sa nenahnevá, keď si kúsoček vezmem, či áno? Pán učiteľ, a, radšej nie, myslím, že to je to ešte veľmi horúce a bolo z brucho. Ale Hanka, nebuď taká. Okrem toho vždy to tak robím a nikdy ma brucho neboli. Aspoň kúsok. Povedz to so potom Milke. Pán učiteľ, nie. Och, čo to on vlastne je? Ani neviem, čo je tam vnútri. Um, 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 um. Nevzal som veľa. Odkáž jej. Mm, s rozienkami? Mm. Och, veď vravela, že to má chutíte hnusne a pánu učiteľovi to ako si chutilo. Čo? To si ty piekla? No to je niečo. Čo? Počula som ich, že mi chcú dať niečo zjesť, čo by som nemala jesť? Čo to len vymysleli tie dve? No ja sa v žiadnom prípade nedám, nech si to zje Hana sama. Och, kde je tá Milka? Začína byť nervózna. Čau, Hanka. Dúfala som, že ťa tu stretnem. Chcela som sa s tebou rozprávať. Oh, ahoj, to si ty. Uh, kde je tá Milka, keď ju potrebujem? Čo budem robiť? Uh, Hanka, chcela som sa ti ospravedlniť. Správala som sa nepekne, prehnala som to. Um, dobre, hm. isto ma chce sa, sa obabrať. A čo to je? To vyzerá výborne, piekla si. Čo máš na rodininy? O, to je žele. Vyzerá to výborne. Tak teraz je čas na moju pomstu. hej, mala som na a keďže sme sa udobrili, môžeš toho koláča trochu ochutnať. Pokojne, aj prvý kúsok. Tam mi nemusíš viackrát hovoriť, vyzerá to výborne. Tak si daj. Haha, to bude niečo. Oh, vieš čo, veď ty máš narodeniny, ja ťa nebudem predbiehať, daj si ty svoj prvý kúsok. Uh, nie, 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 hostia sa musia ponúknuť ako prvý, takže pokojne si daj. Ale Hanka, veď ty máš narodeniny, daj si, daj si, Hanka, Hanka, prestaň, hej, prestaň, nechcem, ú. Ah, fuj, ah, prečo to tak hnusne chutia? Hanka, prečo ješ ten soplový koláč, ten nebol pre teba? Čo? Čo je to? Čo je to za koláč? Ja som to nechcela. S týmto ste ma chceli nachytať? Ha, veď to bolo totálne hnusné. Nikdy by som to nezjedla. Pekne ste sa teraz dostali. O, oh, hnusné. Pff, pff, pff. Koho so plezú to? Tvojho brata. Uh, hej, mojho brata a trochu aj moje. Ale to nebolo pre teba, Hanka. Fakt ma to mrzí. Oh, je mi zlé, je mi zlé. A pán učiteľ to jedol. Dokonca mu to chutilo. No s Bohom, to ste sa teda našli. Ach, och, Milka, bol to taký dobrý nápad, ale ja som to siedla, sople, och, to sa nikto nesmie dozvedieť. Čože? Šplohuňka jedla sople? Och, to keď poviem ostatným. <laughs> och, nie, nie, Ryško, Ryšo, nie, teraz to bude vedieť celá škola.